Funkcie a nastavenia aplikácie Carneo Guard. Menu aplikácie Carneo Guard pozostáva z troch hlavných častí, sústredených v hornej časti obrazovky. Úplne hore sa nachádza telefónny zoznam, v ktorom viete do hodiniek nahrať až 100 vlastných kontaktov. Ďalej je tam chat, pomocou ktorého si viete s hodinkami posielať textové a hlasové správy. Je tu tiež rýchla možnosť vytočiť číslo a zavolať na hodinky. Jedna z najdôležitejších častí je mapa. Pomocou nej viete zobraziť polohu jedných alebo viacerých spárovaných hodín alebo lokalizovať svoju polohu. Môžete tu tiež nastaviť bezpečnú oblasť, ktorú keď hodinky opustia, dostanete o tom upozornenie. Taktiež si viete pozrieť záznam pohybu hodiniek počas dňa. Mapu si viete prepnúť do niekoľkých režimov. Nakoniec je tu tá najdôležitejšia časť. Tlačítkom na manuálne zistenie polohy viete lokalizovať hodinky kedykoľvek. Polohu získate do pár sekúnd aj s informáciou, akým spôsobom bola získaná. Ďalšie položky menu sú Zdravie, kde zistíte informácie o fyzickej aktivite. Informačné centrum, tu je k dispozícii história upozornení prijímaná z hodín. Napríklad, keď dôjde k opusteniu bezpečnej oblasti. Alarm zariadenia. Tu nastavíte až 3 budíky, ktoré sa prenesú do hodiniek. Odmena za lásku. Odmente svoje dieťa za rôzne aktivity. Pošlite mu virtuálne srdiečka. Vzdialená fotografia. Odtiaľto viete urobiť fotografiu kamerou v hodinkách. Fotografia sa po chvíli objaví v albume aplikácie. Rozvrh hodín. Môžete vyplniť týždenný rozvrh hodín dieťaťa. Videohovor. Odkiaľ sa viete s hodinkami spojiť obojstranným videohovorom. SOS rodinné číslo. Tieto 3 čísla sa budú hodinky dokola pokúšať kontaktovať pri stlačení tlačidla na hodinkách. Prevádzkový režim, ako často budú hodinky posielať aplikácii svoju polohu. Závisí od toho výdrž batérie. Režim scény, či budú hodinky zvoniť a vibrovať, alebo niektorá z iných možností. Potom je tu odposluch, kde vám hodinky samé zavolajú a môžete počúvať, či je všetko v poriadku. Rodinní príslušníci je zoznam užívateľov, ktorí majú spárované tieto hodinky. Prvý registrovaný je automaticky administrátorom. Zákaz používania v triede. Tu nastavíte časy, kedy dieťa nebude rušené správami a volaniami. Telefónny zoznam, do ktorého môžete nahrať až 100 vlastných kontaktov. Nastavenia SMS upozornení. Tu nastavíte, aké upozornenia chcete dostávať formou SMS na zvolené číslo. Lokalizácia LBS je metóda zistenia polohy pomocou vysielačov providera. Odporúčame nechať zapnuté. Nájdite zariadenie, napríklad keď hodinky niekam založíte, tu viete spustiť hlasné zvonenie. Ďalšie nastavenia, zapnutie GPS lokalizácie a povolenie hlasových hovorov z hodiniek. Časový spínač, kde môžete nastaviť, kedy sa majú hodinky zapnúť a vypnúť. Jazyk, tu nastavíte jazyk v menu hodiniek. Časové pásmo. Ak je na hodinkách posunutý čas, skúste tieto nastavenia. Karta priateľov. Hodinky Carneo môžete spolu spriateliť. Jemným poklepaním hodiniek navzájom o seba požiadate o priateľstvo. Nočný režim. Hodinky sa odhlásia v noci zo siete a budú šetriť batériu. Zobrazenie prijatých SMS. Tu vidíte SMS správy, ktoré prišli do hodiniek. Odmietnúť neznáme hovory. Keď zapnete túto funkciu, na hodinky sa dovolajú iba čísla uložené v telefónnom zozname. Terminál Wi-Fi, nastavenia prístupov na Wi-Fi siete. A nakoniec môžete hodinky na diaľku vypnúť. Resetovať do továrenských nastavení. Reštartovať. Alebo úplne odstrániť z aplikácie, ale tým stratiť párovanie a kontrolu nad nastaveniami hodiniek. Ďakujeme, že používate naše smart hodinky GuardKit Plus 4G Ultra. Carneo.